Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa na tomto kanále a toto video bude z Minecraftu a toto budeme robiť takú vec, že budeme testovať zbrane, takže nebudem to viac okecávať a poďme na to. No takže prvú zbraň, čo otestujeme, bude asi, no vyskúšame tu HK 460, takže vyskúšame ju, uvidíme, čo to bude robiť. Je to takáto čierna a vlastne to strieľa, no tak takto. Ty kokso. Ale dobré, ono to ani to nekope a tie štarty zadu rozbijem celé. Jasne, že ich rozbijem. Dobre, poďme na ďalšiu zbraň. Ďalšou zbraňou bude táto M4A1. Je to tacka, ako sežská, takáto čierna. Takže poďme na to. No, kope dosť. On sa mi nepáči táto zbraň, lebo strašne kope. Takže ju ani nebudem musieť asi ako hodnotiť. Dávam jej tak 70. Dobre, teraz tu máme AKM. AKM je AKčko len zmenené. Takže poďme to vyskúšať. No. Moc dobre to nekope. Neviem, ani to skoro nekope, to ma nepáli na tom AKčku, lebo chápete, AKčko má vždycky kopa, takže tomu dávam tak no 4 z 10. Dobre, potom tu máme machine gun, tak skúšame to. Oh, aha. No. Takže, tak toto nestrieľa zle. Má to aj pekná animácia. Ukáž. Keď to ukáž. OK. No, dobre. Dávam tomuto tak 9 z 10. Teraz môžeme ísť na timelapse 50. Toto je taká pištolka, neviem čo to je. Ukáže, kto strieľa. Oh, kámo, toto strašne pekne strieľa. OK. Ukáž. Bum, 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 bum. OK. Vypadá to dobré. Takže tejto dám 10 z 10, to sa mi páčilo. Potom tu máme Golden Deagle. To Golden Deagle si myslím, že bude dobre strieľať. Ale dobrá strieľa. Páči sa aj na ňom to, že je rovný, že nestrieľa krivo. Že, aha, tam strafím každýkrát tento bum bum. Dobre sa s ním strieľa, no takže môžeme ísť na ďalšiu zbraň. Ďalšou zbraňou bude Glock, normálna zbraň. Takže poďme to vyskúšať. To dlho letí, no. OK, ale nestrieľa zle. OK. Není taký zlý, aj dobre vymodelovaný. Tak to vidíte. Dá sa jasne takto strieľať rýchlo. Tomu dodávam 10 z 10. No, ďalšie UPM-ko. 40, to je proste SMGčko, takže to poďme vyskúšať. OK. No, tomuto neviem, či dám dosť. To je strašne slabé. Dobre, tomuto dávam tak 4 z 10. To sa mi dosť nepáčilo. No, potom tu máme rotačák. Tak toto uvidíme, čo bude. OK. Strelíme. Čo sa tam dole nabíja? Aha, to už mi strieľa? Je to čo je? To je bugnuté. Čo to robí? Ono to nestrieľa. Aha. No, tak neviem, či tomu to dám dosť, lebo strašne to nestrieľa. Burn me out and ground. No, dobre, tohoto dám 11 z 10, nefungovalo to. Dobre, G36, to neviem, čo je zbraň, to je možno specka. Hej, je to specka, takže poďme vyskúšať. Táto mega dobre strieľa a rýchlo sa aj naboje minie. OK, tejto dávam tak 9, 10, dobre, 10 z 10. Ďalšie tu máme Scar. Scar. Je to normálna zbraň ako z Fortnite alebo z takto, takže poďme to vyskúšať. Aha, dobre, takže toto nie je automatická, ale musím klikať. Takže takto. Takže musím klikať, hej. Dobre, tomuto Scarovi dávam tak 8 z 10. Dobre,
No, potom tu máme Rocket Launcher. Je to dobrá zbraň, no tak uvidíte, čo to robí, každý to vie, tak pozerajte. OK, to aj odpáli. Však kto by to povedal, aké to je RPGčko. Robí to dačo so stenou. Ukáž? No, ani nie, tak dobre. Slabé to je, takže tomu dávam tak 3 z 10. Dobre, máme tu potom snajperku. Takže uvidíme, jak to strieľa. Ja sa crouchnem. Uvidíme. O, kámo, jaký zvuk to robí? OK. Hej, mega dobre to strieľa. Strašne dobrý zvuk to robí a dobre to strieľa. Aha, to ešte raz pojestrám. A každý hit trafím. OK, tomuto dávam 10 z 10. Strašne sa mi to páčilo. Ďalšie tu máme Dáku Inte, to je taká polovnícka, asi si myslím, tak uvidíme. No. Není zlá, aj dobrý zvuk má, len strašne dlho sa s ňou strieľa. Taký dlhý recall má. Dobre, dávam tomu tak 7 z 10. No dobre, Glock už sme mali. Potom tu máme P32. To je v CS-ku tiež, tak uvidíme. OK. Aj pekne tak strieľa. OK, vyskúšame to ešte raz. OK. Dobre, tomuto dávam 60. Ono tu máme M109 000. Nie 1911, no dobré. Vyskúšame. Aha, to jednou rukou strieľa, hej. Hej, tu jak dobre strieľa, to je strašne presné. Hej, to je mega presné, strašne to je. Ukáž. OK, dobre, je to mega presné. Takže toto sú také zbranie, vyskúšame ešte dáke. A môžeme vyskúšať... Vyskúšame ešte toto. Toto. A vybereme ešte toto a... túto brokovnicu. No, takže začneme. QBZ 191. Takže ideme. OK. No, táto zbraň sa mi moc nepáčila, ani moc tak divne kope. No potom tu máme AUG, to je ako skôr taká snajperka, tak uvidíme. Hej, táto zbraň sa mi strašne páči. Hej, nie je až taká dobrá, ale nie je ani zlá. OK, páči sa ten scope na tom. Dobre, tomuto dávam 9 z 10. Potom tu máme Uzinu, tak uvidíme. No. Tak akože od Uziny som viac čakal, že tu má 20 nábojov, ak takto strieľa. Strašne krivo. Dobre, tomuto dávam 1 z 10. Tomuto mám brokovnicu. Tak uvidíme. OK. Uvidíme. Je dobre, premakali strašne tú brokovnicu, lebo tie broky aj lietajú. Dobre, brokovnicu dávam 10 z 10. A ja si myslím, že toto je všetko pre toto video. Pre ďalšie video nezabudnite dať like a